Zvedavý som inak na to, lebo toto nebude jednoduchá jazda. Mám pravdu, ak poviem, že to nie je herečka. Máš. Mám pravdu, ak poviem, že to nie je speváčka. Máš. Novinárka. Novinárka nie. Počkať. Tlmočníčka do posunkovej reči. Toto, myslím. Vidíme ju na obrazovkách, nestretli sme sa. Dáma... Čiernovlasa. Áno, s krátkym zostrihom. Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.